Na známosť sa všetkým dáva mimoriadna zvláštna správa. Prídu do nás vandrovníci, hudci, kupci, aj zbojníci, čo tovar predávajú a ľudí ozbijajú. V obci zmizla jedna krava, čo nám dobré mliečko dáva. Štyri veľký a aj cap, čo kozičky má tak rád. To nájde, prihláste sa, odmena je celkom istá. Vyníka trest neminie, hodíme ho do Valova na svine. A to nie hociakým, ale vandrovníkom zbojníkom. Že zbojníkom! A skade si sa tu vzal? Celé Slovensko som pobehal, vlúčky pničky preskakoval a za otcami pohnízdoval. Bohatým som bral a chudobným predával. Že chudobným predával! A čo na predaj máš? Kravičku na oldomáš, mám aj štyri volky. To sú určite z tej našej stodolky. Bol by to ešte jeden pekný capčo. Kozičky vykrúca tak rád? Ľudia Boží, veď to je ten zbojník, čo kráľ v našej dedine. Poďme ho, ide do Valova na svine. Nie na svine, nie na svine. Prosím pekne, poníženie, nehaďte ho na tie svine. My sa za ňo zaručíme. Kráku capka vám vrátime a volky od vás odkúpime. A dobre aj zaplatíme. Za čo tie volky? Za dve, alebo za tri zlatovky. Muzika, hraj! Thank you.
vandrovníci ste tu všetci? Všetci! Tak pristúpime rovno k veci. Kto chce dobrým vandrovníkom byť, musí sa on polepšiť. Nesmie klamať. Ani kradnúť. Čo uvidím, len ochmatnúť. Joj, ty kúko zbojník náš, ty by si len kradol zas. My ti to preradíme, nekradni viac v jedine, bo ťa hodíme do balva na svine. Skôr než sa my rozlúčime, ešte niečo prislúbime. Kuba mravom naučíme a zvoní sa odučíme. S Kubom je to veru, tak všetko robí naopak.